Otázka je, že prečo vlastne programová konferencia teraz, 3 roky pred voľbami? A na to je hneď niekoľko odpovedí. Poprvé, vôbec nemusia prejsť 3 roky do ďalších volieb. A myslíme si, že je dobre byť pripravený. Po druhé, na našom programe pracujeme priebežne, predsa len život ide ďalej, naša spoločnosť sa vyvíja a priebežne sa snažíme náš program prispôsobiť. No a obzvlášť na takejto programovej konferencii máme možnosť si o tomto všetkom podebatiť aj s ľuďmi, ktorí nie sú priamo z SAS, naopak sú tým, že nie sú zo strany SAS, tak vedia nám sprostredkovať aj iné pohľady. V každom prípade sú to experti vo svojej oblasti. To považujeme za veľmi dôležité. Koniec koncov práve strana SAS je tá, ktorá o sebe hovorí, že je stranou odborníkov. Pravidelne je náš volebný program vyhodnocovaný ako najlepší. A ja osobne som presvedčený o tom, že či už ten prvý veľký volebný úspech v roku 2010, alebo aj tento druhý v roku 2016, tak obidva boli spôsobené najmä tým, že sme si ostali tomuto nášmu presvedčeniu a tomuto tvrdeniu verní, že sme stranou odborníkov. Snažili sme sa o veľmi dobrý volebný program a napriek tomu, že ja som teda často počul, na čo to píšeš, aj tak to nikto nečíta, tak vyplatilo sa. A v tomto budeme pokračovať. To je to, čo je našou DNA. A preto napríklad aj keď zostavujeme kandidátku, tak na prvých miestach idú team lídri. Team lídri to sú vlastne naši experti, to sú ľudia, ktorí, niektorí sú teda team lídri solisti, ale väčšina z nich má nejaký svoj tím, s ktorými pracuje na tých programových otázkach vo svojej oblasti. Na tomto chceme stavať, v tomto budeme pokračovať a preto aj takáto programová konferencia. No ale tak nie je to samozrejme jediný dôvod. Ďalší je taký, že sme stranou, ktorá má 170 členov. Mimochodom, toto číslo zľahka rastie tento rok, čo ma celkom teší, ale nečakám, že budeme stranou, ktorá bude mať 5000 alebo 15000 členov. Naopak, máme veľmi prísne pravidlá na prijímanie členov, koniec koncov, veď vy to všetci veľmi dobre viete. Tieto pravidlá neplánujeme meniť, ale čo považujem za veľmi dôležité povedať, nikdy sme nemali strop na prijímanie členov. To znamená, vždy, keď prišiel záujemca, ktorý splňal predpoklady, splňal podmienky, tak sme ho veľmi radi za člena prijali a práve tento rok ten počet členov slušne rastie, samozrejme slušne rastie v našom meritku znamená, že tak zo 160 na 170. Výhoda je tá, že napríklad poznám každého jedného člena osobne. No a ďalší dôvod na takúto programovú konferenciu je, že tým, že nás je tak málo, vieme si dovoliť takéto stretnutia, kde sú pozvaní všetci členovia. A nie je to len programová konferencia, je to aj samotný kongres. Na jar budeme mať už 10. kongres a som celkom hrdý na to, že vždy boli pozvaní všetci členovia a všetci členovia strany mali hlasovacie právo. A nemáme teda tie redukcie cez rôznych delegátov, kde sa samozrejme dá potom kadečo ovplyvňovať. U nás hlasujú členové priamo a to je možné robiť pri strane, ktorá má málo členov. Niektorých som naozaj roky nevidel a spomeniem teda len jedného z nich, moja spolužiačka Mária, ktorá to je tak povediac človek prvej hodiny, potom sa na chvíľku odmlčala, lebo sa jej prišťastili dve detičky, ale veľmi ma teší, že sme sa tu dnes objavila, takisto mali sme tu včera, možno aj dnes, nášho najmladšieho budúceho voliča, mladého, teraz Nicholsona je asi zle, ale Ďuriša. Člen nebude voliča, Ríša to bude člen, prosím. Ale aj voliť nás bude, dúfam, hej? V každom prípade strana, ktorá má 170 členov, je schopná nielen prezentovať kvalitný, dokonca najlepší program, rovnako je schopná aj prevziať zodpovednosť za chod krajiny. A na tomto mieste by som chcel povedať, že dôrazne odmietame
také tie hranie sa na nejaké čísla, že kto má viac a tak ďalej, a dôrazne odmietame akékoľvek hranice, považujeme to za silný zásah do nášho demokratického zriadenia, čiže tie návrhy, ktoré boli prezentované, že strana by mala mať minimálne 500 členov, neviem, čo, odkiaľ to číslo kto zobral, ale my takéto niečo dôrazne odmietame. Možno, že budeme mať jedného dňa 500 členov, ale oveľa dôležitejšie pre nás je mať kvalitných členov. Kvalita rozhodne je pre nás dôležitejšia ako kvantita. No, a samozrejme, máme pri takejto programovej konferencii aj možnosť ukázať a prehodnotiť náš program, a to je asi ten hlavný dôvod, pre ktorý sa tu dnes stretávame. Na záver môjho krátkeho príhovoru, ono všetky príhovory budú krátke, minulý rok sme to už takto robili a bolo to také veľmi dynamické a bolo to veľmi dobré, no a preto ja nebudem dlho rečne, na záver môjho krátkeho príhovoru by som chcel oznámiť vám, našim členom, že budúci rok, najneskôr teda začiatkom budúceho roku, chcem predstaviť silný odborný tím pre zdravotníctvo a takto o rok chceme prezentovať komplexnú reformu zdravotníctva. Toto je môj záväzok, ktorý si dávam na budúci rok. Na tomto chcem aj ja osobne intenzívne pracovať, preto lebo to vnímame ako jednu z oblastí, kde naozaj už treba vážne riešiť veci. My samozrejme predstavíme aj iné komplexné, či už reformy, alebo sú súbory riešení. A všetko, čo predstavíme, bude v súlade s našou víziou. Našu víziu sme predstavili asi pred 10 dňami. Nebudem teraz hovoriť o nej detailne, ale je samozrejme k dispozícii, koho by zaujímala. Vychádzame z 5 trendov, ktoré prídu, či chceme, alebo nechceme. Demografický vývoj obyvateľstva, kríza eura, že bude pokračovať, alebo že po odchode Veľkej Británie, že budú tlaky na stále viac integrácie. S týmto jednoducho treba rátať, čiže naša vízia vychádza z 5 trendov konkrétnych, ktoré sme pomenovali, a následne prezentujeme našich 8 priorít. A v podstate ku všetkým tým 8 prioritám, niektorých sme už výrazne pokročili, ako napríklad v oblasti zásadnej reformy odvodov a sociálnych dávok, a to tým spôsobom, že sme tiež prednedávno predstavili knihu Odvodový bonus, tretie vydanie spolu s mojim spoluautorom Jozefom Mihalom, a chceme v každej jednej oblasti predstaviť ucelené riešenie. Preto sme víziu predstavili už teraz, čaká nás v tejto oblasti kopec roboty, ale všetko, čo budeme od dnes až do dňa volieb robiť, bude podriadené tomu, aby sme po najbližších voľbách prevzali zodpovednosť za ďalší chod Slovenska.